Čo sa stalo vo svete 13. a 14. júla? Litva. Silné tornádo zasiahlo najmenej 4 dediny v oblasti Šiauliai. Poľsko. Mestom Kielce sa prehnala supercelárna búrka s krúpami. Bieloruskom sa prehnal hurikán a vyžiadal si 4 životy. Mesto Homeľ zasiahlo silné krupobytie. Slovinsko. Supercela s veľkým krupobytím. Rusko. Pri Novorosísku v regióne Durso hory rozsiahli lesný požiar na ploche 60 hektárov. Briansku oblasť zasiahol hurikán. Kyrgyzsko. V regióne Oš došlo k ničivému bahnotoku. Turecko. Silné záplavy v dôsledku intenzívnych dažďov v Karamane. Extrémne búrky v meste Adana v Turecku. Zemetrasenie o sile 5,4 stupňa na západe Panamy. USA. Tornádo v severnej Dakote. Bleskové povodne v Rockforde, Illinois. Mexiko. Blesková povodeň v Jokotepeci, Jalisko. Erupcia sopky Popocatépetl. Indonézia. Povodeň v provincii Gorontalo, Sulawesi. Čína. Silné záplavy v dôsledku intenzívnych dažďov v provincii Chubei. Japonsko. Erupcia sopky Sakurajima. V sobotu ráno preletel oblohou jasný meteor. Silná slnečná erupcia triedy X 1,27 okolo slnečnej škvrny AR 3738M. Klimatická kríza je realitou, ale máme tajnú zbraň, vedcov z celého sveta. Problém: pracujú izolované. Riešenie: spojiť ich. Predstavte si tým superhrdinov, ktorí namiesto oblekov nosia laboratórne plášte. Spoločne môžu vyvinúť prelomové technológie, nájsť udržateľné riešenia a doslova zmeniť budúcnosť, ale potrebujú našu podporu.